Výroba sviečok je veľmi zaujímavá činnosť, rozvíja kreativitu, fantáziu a estetické cítenie. Vyrábame jednofarebné, ale aj rôznofarebné sviečky v kombinácii s rôznym materiálom. Na výrobu sviečok potrebujeme hrniec na roztápanie parafínu, varič, formy polikarbonátové, sklenené, hliníkové, knôt, silikónový tmel, špendlík, ihly na upevnenie knôtu. Parafín roztápame zásadne v hrnci alebo v plechovkách ponorených do iného hrnca s vodou. Môžete použiť rôzne hrnce ako zavárací alebo staršie fritézy. U nich sa dá teplota nastaviť už od 80 stupňov Celzia. Zoberieme si formu, položíme ju na stôl, odmeriame správnu dĺžku knôtu tak, aby z jednej aj z druhej strany formy vyčnieval knôt, pretože je potrebné, aby sme uchytili špendlíkom na spodku formy a na vrchu ihlov. Odstrihneme a prevlečieme knôt cez formu, aby prechádzala stredom formy. Ak to máme urobené, položíme formu na špeciálny stojan na sviečky, chytíme knôt, sa snažíme, aby bol v strede formy a napevno ho prichytíme ihlou. Ak máme parafín roztopený vo vodnom kúpeli, pridávame ešte aj rôzne esencie, vône a tak sviečka pekne vonia. Môžeme opatrne liať do pripravených foriem. Formy silikónové aj iné pripravujeme aj iným spôsobom. Nedávame len na stojan, takže na spodok formy pripevníme knôt špendlíkom a zapcháme otvor silikónovým tmelom. Tieto formy sa dávajú len na stôl. Pri nalievaní zmesi do foriem musíme počítať s tým, že pri tuhnutí parafín zmenšuje objem až o 20%. Preto je potrebné počas tuhnutia prepichovať aspoň každých 15 minút, až dovtedy, pokiaľ sa už nedá prepichovať. Po stuhnutí parafínu je potrebné vybrať z formy sviečku. Zo stojana vyberieme formu s parafínom, odstránime ihlu, ktorá držala knôt v strede formy. Keď sme nemali na stojane, zo spodnej strany formy odstránime špendlík a silikónový tmel. Sviečku opatrne vyberieme. Odstrihneme vyčnievajúci knôt zo spodnej časti sviečky. Ak je knôt dlhší aj na hornej časti sviečky, tak ju skrátime. Spodok formy zarovnávame žehličkou. Tieto väčšie sviečky sú namočené v Starvaxe, to je namáčacia zmes, utvorí mramorový povrch. Môže sa touto zmesou aj oblievať hotová sviečka, utvorí sa na sviečke mramorový efekt alebo ľadové kryštály.